mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte opäť pri podcaste Na nervy, ktorý sa realizuje v spolupráci s televízie JOJ a jej hlavným hosťom je opäť Marek Madro, riaditeľa psychológ IPčka. Ahoj Marek. Ahoj, dobrý deň. A zároveň je mi veľkou cťou, že do podcastového štúdia prijala pozvanie aj Marta Marošová ako psychologička. Ahoj Marta. Ahoj. My tu máme ešte špeciálny hostie. Ja som sa veľmi tešila na dnešnú tému, pretože sa nebude týkať vážnych tém, ako sú samovraždy, depresie, úzkosť, prípadne nejaké panické ataky, ale máme tu práve takých prostredníkov, ktorí zvládať takéto situácie a sú nimi naši aj ďalší špeciálni hostia, Ježkovia, ktorí momentálne sú ešte teda schovaní. Ale najprv otázka, Marek, čo vôbec znamená animoterapia? Animoterapia je ako keby nejaký pomáhajúci proces, kde sa používajú zvieratá, tak úplne všeobecne. My používame Ježko práve kvôli tomu, že Ježkovia majú také veľmi vzácne charakteristiky, že ježka, keď poznáte, máme ho v podstate všade okolo seba, keď ho poznáte, tak ho poznáte ako pichľavé, ale zároveň zlaté zviera. A o ježkoch tradujú sa rôzne mýty, že ježkovia nosí jablčka a podobne. Ježkovia sú mizožraví, ale to, keď papajú toho červíka, tak to nie je až tak príjemný pocit, ale ježkovia majú takú veľmi zvláštnu vlastnosť a to je, že dokážu preto, aby mali od svojho okolia pokoj, tak dokážu ako keby navnímať tie emócie, tie chemické zložky, ktoré ako keby všade okolo seba máme, ako vône, ako pachy. Oni to dokážu navnímať a tomu sa dokážu prispôsobiť len preto, aby ste im dali pokoj, aby takým spôsobom odstrašili svojho predátora. Čiže keď ho chytíte do rúk, tak častokrát ten ježko, pokiaľ ho držíte prvýkrát, tak si musí na vás zvyknúť. Aj? Musí pochopiť, že nie ste pre neho nebezpečný. Tak najprv je napríklad v guličke a pícha. Potom postupne sa upokojuje, lebo zistí, že nie ste pre neho ohrozením. A vďaka tomu, napríklad keď je človek v strese, tak alebo prežíva nejaký strach alebo nejaké nepríjemné pocity, tak ten ježko to cíti, že vy sa takisto ako keby, že vy máte nejakú úzko, že máte nejaké niečo nepríjemné. A on preto, aby vás upokojil, tak sa začne upokojovať on sám a začne vás tak pozerať, začne vás pozerať tými veľkými očami a až nakoniec ježko úplne stiahne tie svoje pichliače. On sa upokojí len preto, aby ste sa upokojili vy, aby ste neboli pre neho ohrozením. A nakoniec ježko má také veľké tajomstvo, že má absolútne hebké brúško. A keď máte s tým ježkom naozaj vytvorený vzťah, tak veľmi často sa nechá hladkať práve po tom brúšku. A je to naozaj veľmi, veľmi, veľmi príjemné. Jednak aj tie pichliače pôsobia stimulujúco, že dokážu ako keby... Dokážete sa sústrediť na tú konkrétnu vec, že do toho ježka, keď ten náš klient, keď ten človek v tej krízovej situácii alebo ťažkej situácii prežíva niečo ťažké, tak tie emócie sú niečo, ako keby, čo máme ako keby v takom oblačiku nad nami. Ale zrazu má niečo konkrétne v ruke, o čo sa musí postarať, lebo ho to pichá. A vie, že to nemôže pustiť, lebo to môže spadnúť, môže mu to ubližiť. A my samozrejme sprevádzame toho človeka celou tou ježkoterapiou, ak to my voláme. A naozaj to prináša fantastické výsledky, nám tie ježkovia veľmi pomáhajú, máme ich 8 tých ježkov v našej organizácii a veľmi sa z toho tešíme, že niečo ako ježkoterapia na Slovensku vznikla a viem, že sa inšpirujú ďalší psychológovia, že tá ježkoterapia rastie po celom Slovensku. Ježko ako taký samozrejme nie je terapeut. My využívame vlastnosti toho ježka ako keby aj iného zvieraťa, poznáme často
kanis terapiu, terapiu s obsami, alebo terapiu s koňmi, alebo iné s typy, mačkami. Alebo s delfínmi, alebo s mačkami. Proste rôzne zvieratá sa používajú na to, aby človeka dokázali upokojiť a stabilizovať, a presne toto isté robíme aj my s tými ježkami. Ešte poviem, že to je praktické a veľmi skladné a veľmi ako keby zvieratko, ktoré je nenáročné na starostlivosť. Takže preto máme ježkov. Keď si porovnáme koňa a ježka, tak naozaj je to viac menej praktické. Vy ste spomínali, že máte 8 ježkov, priniesli ste ich do štúdia dvoch. Ako sa volajú, Marta? Koľko majú rokov? Tak máme tu Džema, má asi rok, približne. A ten samček je vždy menší ako samička. A ja mám divu. Ja inak odporúčam, ak náhodou počúvate náš podcast na rôznych platformách, napríklad Spotify, tak skúste si pozrieť aj pre ten vizuálny efekt, je to niečo úžasné, aj keď si dáte do Google napríklad podcast 24 televízie Joj, vyhodí vám to aj náš podcast na nervy. Takže vlastne, Marek, ty držíš samičku. Držím samičku divu, ktorá je ako keby taká kráľovna tých ježkoterapeutov. Nie každý ježko je vhodný na takýto typ terapie. Diva je úžasná v tom, že je naozaj veľmi krotká, že je zvyknutá na tú prácu s človekom a že presne vlastne robí to, čo potrebujeme ako psychológovia. A ako vidíte, tie ježkovia sú veľmi milúčky a v podstate sme sa nesredili s človekom, ktorý nemá rád ježka, hej? Lebo my sme ježkami stimulovaní v podstate od malička, že deti majú dupačky s ježkami a tie gumené knižky s ježkami a potom si čítajú Leporelka. V škôlke im vyrábajú jablčka, ktoré im dávajú. Áno, ktoré im dávajú napichliačiky. A jednoducho je to neskutočne milý a chutnúky tvor. Takže každý, keď ho vytiahneme, ho má veľmi rád a veľmi sa mu páči. Avšak toto nie je ježko, ktorého stretávame bežne, len tak vonku alebo v prírode. On sa volá ježko africký, to je taký jeho názov? Ježko africký, bielobruchý je to. A je to vlastne nočný tvor. Takže veľakrát sa nám stane, že keď si ho klient zoberie do ruky, tak to si ho pomojka, tak on má tendenciu vlastne sa schovať. Takže takto krásne potom, pozrite sa, zalezie tomu klientovi túto podpazušku, lebo hľada tmu. A potom pekne tam je schovaný a my pracujeme s klientom ďalej. Ja som si raz ešte dávnejšie snažila zobrať divu na ruky. Môžeme to skúsiť aj teraz. Uvidíme, čo to bude, že aký stres veľký mám. Ja si pamätám, že ona ma popichala potvora jednak. No. A to práve preto, že som bola v strese? Alebo ako funguje následne táto terapia? Je to trošku aj... Dobre, aby som nerobil okolo toho ježka taký ako keby mýtus, že to je vždy automatické. Je to proste zvieratko, je to živý tvor. Keď ho zobudíte, tak samozrejme, že je nahnevaný, ježko celé dni spí a teraz napríklad má, že vrchol spánku nahrávame ráno. Čiže on naozaj sa vás chce ako keby zbaviť a chce spať. Hej? Mm-hmm. Čiže preto aj rýchlo chce zaliesť, preto vás napríklad popichá, ale zároveň, keď ho máte na rukách, tak on naozaj dokáže nacítiť, že či ste v pohode, alebo prežívate nejakú mieru stresu, alebo prežívate napríklad úzkosť a paniku. Je to trošku iná reakcia toho ježka na takéto pocity. A v podstate on sa ale veľmi rýchlo dokáže upokojiť. Diva je na to absolútne úžasná, že ona dokáže veľmi rýchlo nadviazať s tým človekom kontakt a potom beha takto po vás, lebo to je jej spôsob, ako chce zdrhnúť, aby mala Nikol, od teba pokoj. No. Čiže ja ju vyrušujem, momentálne chcela spať, hej. Ale nepoprhlila ma, alebo respektíve zatiaľ ma nepopíchala. Každopádne, dobre, necháme ju spinkať zatiaľ, keď bude mať zase z vás nervy, tak si ju zoberiem. Každopádne, sa chcem opýtať, koľko trvá napríklad počet sekúnd, minút, kedy ten ježko sa naozaj u toho človeka, ktorý potrebuje nejakú psychickú pomoc a chce ukončiť svoj život, tak aká je tá časová hranica, kedy sa upokojí? Respektíve ja najprv sa musím upokojiť, aby aj on bol v pohode. V podstate to prebieha tak, že príde ten klient k nám a my naozaj využívame všetky možné spôsoby na to, aby sa ten klient čo najskôr upokojil a do tej tmy sme mu zasvietili nejakými drobnými svetielkami, používame to rôznymi technológiami, novými psychologickými poznatkami, pomôckami, ako sú hudobné nástroje, karty, rôzne stimulačné predmety a ten ježko je naozaj výrazným stimulačným predmetom. Takže prebieha to tak, že dojdeme s nimi
do tej miestnosti a ja väčšinou poviem, že máme tu takú zvláštnu vôňu, máme tu ježka. A ten klient v tej temnote a v tom, s čím príde a niekedy má naozaj ten list na rozlúčku, ovačku a on tak sa pozrie na mňa a povie, že ježka? Živého? A ja, že hej, hej, poďte sa pozrieť. A ten ježko býva v takej veľkej krabici a prídeme k nej a ten klient ho zbada a už to je naozaj takým prvým momentom takého prekuknutia toho zasvietenia toho svetelka do tej jeho tmy. A vtedy ho vyberám a hovorím mu, že ten ježko teda je pichlavý, však to vieme, ale že keď my sa upokojíme, tak sa upokojí aj ten ježko. Pýtam sa ho, že či si ho chce zobrať a veľakrát si ho chcú zobrať alebo minimálne pohľadkať na mojich rukách. Tí ježkovia nás poznajú, takže u nás sú kľudní. Takže veľmi pomaličky podávame klientovi ježka s tým, že ten ježko je na nás zvyknutý a ide z bezpečia tomu klientovi. A ten klient teda má tú inštrukciu, že ten ježko bude pokojný, keď bude pokojný aj on. A veľmi, veľakrát veľmi rýchlo sa upokojí ten klient a môže pohľadkať toho ježka, že on je naozaj motivovaný, lebo je to veľmi chutný a milý stimul a hlavne má aj taký láskavý pohľad, hej, že je to niečo tak netradičné, že ten klient je veľmi motivovaný k tomu sa upokojiť. Ježko vie, že je veľmi rozkošný? Vie to o sebe? Ja si myslím, že títo dvaja to vedia. Každopádne, napríklad, čo vôbec vedie človeka, aby interagoval so zvieratami z nejakého úplne toho prapôvodu psychologického, pretože oni nerozprávajú ani pes, ani mačka, ani ježko, ani kôň, ale aj napriek tomu máme s nimi určitú väzbu. Sú to spoločenské zvieratá, oni sami žijú ako keby spolu. Sú domestifikované, čiže mnohé z tých zvierat, ako keby toho človeka, ten človek je súčasťou ich života, je to ten, kto ich živí, na kom sú priamo závislé a je úplne prirodzené, že potom vytvárame oveľa uši ten vzťah s tým zvieraťom, pretože je pre nás užitočný a rôzne časti toho zvieraťa sú pre nás užitočné alebo života toho zvieraťa. Ježko ako keby je niečo, čo nepatrí úplne do tejto kategórie, že nie je to ani sliepočka, nemáme z neho vajíčka, nie je to ani, nechováme ježko na meso. Je to zvieratko, ktoré ale žije popri tom človeku a skôr sa mu vyhýba. A práve ako keby to je to zaujímavé, že my všade tých ježkov nejako vnímame, že niekde prejde cez cestu alebo vidíme ho niekde v parku a tak, že prejde a je to pre nás vždy, že je ježko. Že je to ako keby dobrý pocit z toho máme, ale zároveň je to niečo, čo vieme, že žije aj u nás v tých našich domoch ako keby v divočine. Alebo pri tých našich domoch ako v divočine. To, že my máme tých ježkov afrických, je preto, že to je zviera, ktoré sa chová zajatí. V európskych krajinách je naozaj ten chov rozšírený. Ešte je dôležité povedať, že tí naši ježkovia sú čistokrvní ježkovia, že majú rodokmeň, sú viac ako keby opečovaní ako možno aj my ľudia, že poznáme ako keby celú ich históriu genetickú a vieme, aké majú vlastnosti. A napríklad na ježkoterapiu je vhodný jeden z tisíc takýchto ježkov afrických bielobruchých. A my veľmi úzko spolupracujeme s chovnými, certifikovanými chovnými stanicami, s ktorými my konzultujeme akúkoľvek vec, ktorá sa týka tých ježkov. A máme naozaj veľmi dobrú spoluprácu samozrejme s veterinármi, pretože nám aj záleží na tom, aby tie ježkovia boli jednak zdraví a aby boli teda naozaj šťastní. Jeden z tisíc je to preto, lebo má vhodný typ vlastností na to, aby mohol naozaj veľmi intenzívne spolupracovať s tým psychologom, aby dokázal s ním nadviazať taký kontakt, že toho klienta dokáže upokojiť. Pretože mnohí, možno aj ľudia na Slovensku, chovajú takéhoto ježka doma a mnohí ho majú aj takého akoby veľmi kontaktného. Ale je to skôr ako keby výnimka. Čiže ako pravidlo. Teraz sú všetci, že mám doma ježka, teraz ho idem oblapávať a budem sa rozčulovať nad tým, že nepomáha mi. Marta, ty každopádne robíš mravenčiu prácu a ty si tých ježkov berieš domov a tráviš s nimi veľa času a snažíš sa ich nejakým spôsobom vychovávať na ten obraz IPčka, aby boli schopní pomôcť tým mladým ľuďom, ktorí naozaj potrebujú tú intervenciu. Áno, oni keď k nám prídu, tak vlastne tak vtipne hovoríme, že som trenérka ježkov okrem iných funkcií v IPčku. A ten ježko naozaj potrebuje pochopiť, že
tie naše ruky sú pre ňoho bezpečím. A je to taká naozaj mravenčia práca, potrebuje vyberať ráno, potrebuje vyberať večer, potrebuje naozaj byť v kontakte s viacerými ľuďmi, takže celá moja rodina sa vždy teší, keď ho máme doma, trénujeme ho. A on naozaj veľmi citlivo potrebujeme vnímať teda, že už je unavený, už má dosť, už je to na ňo veľa. Kým naozaj si neprejde aj takouto svojou pubertou, lebo ješkovia majú pubertu a naozaj sa upokojí a zistí teda, že je to v poriadku, je to OK, keď idem z ruky do ruky, vie sa rýchlejšie upokojiť ako na začiatku a vtedy ho dávame do práce. A ešte chcem povedať, že napríklad do Jam, keď ku mne prišiel, tak naozaj 3 týždne, keď sme ho vybrali, tak bola taká nahnevaná jedovatá gula, už úplne nahnevaná, chrčal a veľmi, veľmi pýchal, že ešte keď sme ho odložili, tak 20-30 minút sme cítili ruky a veľmi dlho trvalo, kým teda pochopil, že keď ho vyberám, pohľadkám a teda hovorím na ňoho a cíti tú moju vôňu, že je to v poriadku. Ale bolo veľmi zaujímavé, že aj v tomto procese jeho výchovy mala som babičku, ktorá bola ležiaci pacient a ja som jej rozprávala, že máme tých ježkov a na čo ich používame a ona ako každý starší človek teda vnímala tých ježkov len v tej prírode a záhrade a ona stále nechápala a jak a čo tí ježkovia, ja nerozumiem, čo vy s nimi robíte. A ja hovorím, babi, ja ti toho ježka prinesiem a ukážem ti ho. A ten Jam bol teda veľmi nahnevaný, že ho zase vyberáme a ona jak ležala, tak ja som jeho položila na tú perinu, on chvíľku chrčal, potom sa rozbalil a on sa vlastne on vtedy ukázal tie svoje schopnosti, že on po nej začal behať doprava, doľava a ona sa tak srdečne smiala, ako fakt za dlhé obdobie nie. A on sa pri nej správal tak, ako mal správny ježkoterapeut. A vtedy som pochopila, že je na dobrej ceste. A myslím si, že je to len ježko, ale napriek tomu, ako keby vedel, že kde ako sa má správať aj pri malých deťoch, aj pri týchto starších ľuďoch alebo pri klientoch v ťažkých stavoch. A ešte som chcela doplniť Mareka, že vlastne my evolučne sme spätí so zvieratami. To nevadí, že si to zabudol, ale že evolučne sme spätí so zvieratami a tie zvieratá využívame teda pracovne, ale vlastne aj sociálne. A veľa klientov používa tie zvieratá alebo aj ľudí len tak, že sú sami alebo im nie je dobré. Často nám chodia do terapie ľudia napríklad s psom, ale ten pes nerobí kanisterapiu, ale je bezpečím pre toho svojho pána alebo pani. Takže tínedžeri nás zvyknú buď s mačičkou alebo teda s psikom chodiť na terapie, sadnú si tam a to zvieratko je pre nich bezpečím. To znamená, že sa nám potom oveľa s nimi ľahšie pracuje v tej terapii, lebo to zvieratko im poskytuje bezpečie. Keď vidíte človeka v električke s túto mačičkou, tak veľmi pravdepodobne je to niekto, kto má panické ataky alebo úzkosti. A veľa sú využívaní vlastne psi aj pre ľudí, ktorí sú na autistickom spektre. Hej? A tí ježkovia napríklad, čo sa týka týchto ľudí, tiež veľmi dobre reagujú. Mm-hmm. Takže oni sú naozaj takí veľmi, až by som povedala, že flexibilní. A v minulosti ježko napríklad bol chovaný v pekárniach. Lebo normálne každý pekár, pekárka chovali ježkov, lebo oni tam jedli hmyz. Aha. To znamená, že aby v tej pekárni nebol hmyz. Symbióza. Bola symbióza odjak živa so zvieratami a bola len otázka času, kedy tie zvieratka nám naozaj začnú slúžiť nielen na pracovné účely a teraz je to veľakrát viac na tie sociálne a aj terapeutické. A kedy ste, Marek, zistili, či už v pekárni, alebo potom, že tí ježkovia naozaj pomáhajú, lebo to vytvorilo túto ježkoterapiu špeciálne IPčko, alebo to už nejaký ten čas trvá? Existuje niekoľko desiatok výskumných štúdií o animoterapii. Mnohé, ktoré sa zameriavajú práve na tie krízové situácie, kde mapujú tie krízové situácie a nejaký typ zvieratka, ktorý je užitočný, tak popisujú aj v zahraničí ježka. Že je práve ako keby vďaka tým pichliačom a vďaka tým vlastnostiam a tomu jemnému hebkému brúšku, tak že je vhodný práve na tento typ spolupráce s psychologom. No a ja som pred niekoľkými rokmi mal takéhoto prvého ježka v našom prvom klube, ktorý sme otvorili v Bratislave. A videl som, že to naozaj funguje, ale nevedel som úplne, že ako ho používať terapeuticky. A potom som si to doštudoval a potom sme to rozbalili v plnej paráde. Musím povedať, že tie ježkovia sú naozaj
niečo, kvôli čomu aj tí klienti ako k mi nás vyhľadávajú, že priamo nás často kontaktujú, že prosím vás, že chcem prísť na ješkoterapiu a čakajú, že bude tam nejaká scénka alebo niečo takéto. Divadielko, hej, s Ješkom. Ješko zatancuje. Brúšne tance. Hej. A potom, keď odchádzajú, tak odchádzajú absolútne usmiatí, šťastní. Hej. Často sa nám naozaj stáva to, že ten Ješko absolútne zmení dynamiku. Možno by tak zafungovala aj akvariová rybička alebo nejaké iné zvieratko. Napríklad v Nitre máme ešte raje, tam máme obrovské akvárium a to ľudia prichádzajú a pozerajú, že wow, že to je úžasné, krásne, nádherné zviera. Keď sa pozeráme na niečo, čo je pekné, a tak funguje vlastne aj akákoľvek arteterapia, niečo, čo môžeme tvoriť, niečo, s čím môžeme pracovať, niečo, čo môžeme chytiť do rúk, tak samozrejme, že to má v sebe tie terapeutické účinky. A keď máte ešte živého tvora, ktorému vytvárate automaticky nejaký vzťah, lebo sme tak nastavení, tak je to ako keby užitočné a automatické, že s tým dokážete interagovať. Samozrejme, že nie každému to je príjemné, nie pre každého to je vhodné a Ježko nie do každej domácnosti, ale naozaj... Poradí sa so svojím psychologom. Naozaj psychologom veľmi odporúčam, aby sa nebali aj takýchto netradičných spôsobov, ako pracovať s klientom. Ja som novinár. Moja otázka je niekedy aj nepríjemná. Chcem trošku rýpať. Vieš o tom, že Irving, ten známy prírodopisár, tak bol zabitý práve rajou. Chcem sa opýtať, tam je to bezpečné? V tej Nitre, ako veľký priestor tam máte, prosím. Tí naši klienti nechytajú tie raje. Dobre, toto je, áno, upokojíme sa. Ale mali sme v Bratislave raje u nás kancelári a tie sme zase krmili z ruky, že oni inak nespapali to papanie, pokiaľ to nezostali normálne, že boli proste rozmaznané, sme ich takýmto spôsobom vychovali. Vnitre v tom našom klube sú raje, na ktoré sa môžete pozerať. A je to fakt krásne. Je to taký vizuálny vnem tá raja, mm-hmm. že naozaj je upokojujúci aj tým pohybom, ale ten Ježko je vlastne ešte aj senzorický, hej, že ten dotyk je iný ako pri ostatných predmetoch, že naozaj tie pichliačiky, keď sa zaoblia, sú výnimočné a veľmi, veľmi príjemne sa hladká. A ešte zvykneme, aj keď ten klient vlastne ho nechce, tak máme také hniezdočko, kde ho dáme a ten Ježko sa tam tak láška, on je zvyknutý na to a len tak vykukuje a naozaj je to fantastické pre toho klienta. Kde všade máte tých Ježkov? Bratislava? Nitra? Ideme vymenovať všetky krajské mesta, lebo vo všetkých krajských mestách naozaj v tých našich centrách krízové intervencie, ktoré voláme Káčko, tak všade vlastne ten Ježko je. Mm-hmm. Bratislava, Nitra, Trenčín, Žilina, Banská Bystrica, tam bude Ježko o pár dní, v Trnave bude o pár dní a potom nám ešte ostáva Prešov a Košice, mm-hmm. ak som žiadne mesto nevynechal. Žilinu som spomenul. Mm-hmm. Tak všade tam Ježkov majú. A vlastne my máme na to pre tých našich psychológov, oni sú vytrénovaní, majú metodiku, ako s tým Ježkom pracovať. Musia si takisto prejsť ako keby tým spoznávaním a tým, že nie samozrejme pre každého človeka je toto, že prirodzená vec, čiže vždy v tom týme je niekto, kto sa tým Ježkom venuje, kto rozvíja tú ježkoterapiu. A čo je teda zaujímavé, že my viackrát sme mali aj takú ako keby skupinovú ježkoterapiu a keďže Ježko je extrémne citlivý na ten pach a on sa naozaj o chvíľu po 4, 5, 10 pachoch proste unavený a že už na ňom vidí ten ježkoterapeut, že stačilo, tak napríklad na tie skupiny, kde nám chodí 30-40 mladých ľudí, tak to je naozaj niekedy veľmi ťažké, lebo samozrejme, že všetci ho chcú mať v ruke a musíme mu na chvíľku dať aj pauzu. A ešte je dôležité napríklad, že ten Ježko, on keď s ním vy pracujete a vie, že vy ste jeho pán, že vy ste ten, že k vám patrí, tak vždy, keď ho podávame ďalšiemu a ďalšiemu človeku, tak najprv si ho musíme zobrať do tých našich rúk, aby pochopil, že teraz som v bezpečí, tu ako keby je to v pohode, a potom až ho podávame tomu ďalšiemu človeku s tým novým pachom. Takže má to svoje špecifika a napríklad včera sme mali takú zvláštnu, veľmi ťažkú situáciu po zemetrasení na východnom Slovensku, kde nás prizvali do školy. Marti, by som chcel, aby si to porozprávala, ty, ja ti to chcem nechať. Kde nás pozvali k deťom a tí naši kolegovia na tú krízovú intervenciu, na tú pomoc v tom veľkom strese, tie deti sa fakt báli, nevedeli vôbec, že čo sa to vlastne deje, tak ten Ježko nám veľmi pomohol. Hej.
Boli to kolegovia teraz Kačka Prešov a išli do jednej postihnutej dediny, kde nás zavolali, že tie deti naozaj ťažko znášajú to zemetrasenie. A my sme uvažovali, že ako to spraviť, ako stabilizovať tie ich emócie, ako ich naučiť vlastne pracovať s tým strachom, ako pochopiť to, že tam vznikla panika alebo také tie rôzne hoaxy okolo toho a čo ľudia robia zo strachu, aby celé vlastne aj pochopili to zemetrasenie, tak sme sa dohodli teda, že si zoberú na pomoc Ježka a celú tú pomoc tým deťom a tú prácu s tou, v tej krízovej intervencii s nimi, keďže to boli deti prváčikovia, druháčikovia, tretiaci, tak sme postavili vlastne na tom Ježkovi a s Ježkom. Takže sme to veľmi prepájali s tým, že ten Ježko, keď sa bojí, tak je gulička a že ako sa oni cítili počas toho a oni teda tiež veľa hovorili o strachu a prepájali sme vlastne, že keď sa Ježko bojí, tak čo vtedy robí. A my vieme, že keď máme strach, tak tá emočná hemisféra ovláda tú racionálnu a veľmi ťažko sa nám vysvetľuje, teda, že upokoj sa, to zemetrasenie už odišlo, už nepríde náspäť, lebo tie emócie silne držia tú racionálnu hemisféru. Takže potrebujeme vlastne prepojiť to telo, aby sa dostali do rovnováhy, hej, ľava aj práva. A veľmi dobre sa to robí, keď sa striedajú pravá a ľava časť tela. A tak sme deťom hovorili vlastne, že čo Ježko robí, keď sa bojí. A hovorili sme im, že čo on robí. A on teda tú guličku, alebo že beží, alebo dupe. Takže sme s deťmi dúpali a to je presne to, čo oni potrebovali, aby si regulovali tie emócie. A všetko sme prepáli krásne cez toho Ježka a prebehlo to kľudným spôsobom. Deťom bol vysvetlené zemetrasenie, pochopenie toho sveta, kde niektorí rodičia kričali, niektorí plakali, že naozaj to bol obrovský stres pre tie rodiny, nevedeli, čo sa deje. Bola to úplne nová situácia pre nás v tej oblasti. A tiež vlastne sa naučili stabilizačné techniky, ako sa upokojiť v týchto ťažkých situáciách. Také zvládacie mechanizmy, že keď ten strach príde, že čo s ním. Takže naozaj sme ich krásne previedli tou krízovou intervenciou pomocou toho Ježka, ktorý bol skvelý a úžasne spolupracoval. A deti same si dali úlohu, že teda oni si toho Ježka ešte nakreslia alebo vyrobia z hliny a my prídeme na budúci týždeň a budeme s nimi pracovať ďalej. Ako to vníma ten tvor? Keď je to individuálna terapia, tak vie sa nacítiť na toho človeka. Mm-hmm. Ja keby som sa teraz cítila, alebo teda bola Ježkom, tak mám nervy na to, že najprv som u Jožka, potom u Aničky, Marienky a za 30 minút stihnem 100 detí, však som ja sám ako Ježko na šľak trafenie. My veľmi citlivo zvažujeme to, že je to živá bytosť a naozaj nechceme tomu Ježkovi škodiť, hej, že tak ako dávame pozor na to, aby boli sme my v bezpečí, aby sme mohli poskytovať výpečku bezpečie druhým, tak sa hlavne staráme o vzťah a bezpečie tých klientov, ale takisto o toho Ježka. Takže vymýšľame to tak, aby ten Ježko sa cítil tiež dobre počas tej terapie, aby splnil svoju úlohu, alebo teda tej intervencie. A tohto Ježka sme mali v krabici a hlavne sme ho tam mali, ako on sa tam hýbal, ale tie deti ho tam priamo videli a dokázali sa potom lepšie nacítiť cez toho Ježka na tie situácie a potom až na konci vlastne, alebo si ho tie deti chytili, vyfotili sa s ním, potom si zase Ježko oddychol, zase robili nejakú aktivitu, že naozaj dbáme na to, aby tie Ježkovia mali aj kľud a pokoj. A keď je to potrebné, tak nosíme aj viacero tých Ježkov do tých skupín. A oveľa častejšie teda ešte pracujeme aj individuálne. Presne Martuška pred chvíľkou popísala, že ako vlastne sa s tým dá výborne pracovať a čoho všetkého symbolom môže byť ten Ježko. My sa často klientov pýtame pri tej ježkoterapii na začiatku, že čo prežívame vtedy, keď sa bojíme a že ako sa vtedy my tvárime a že aké sú tie naše ako keby stratégie v tej ťažkej situácii, že čo robíme. A tí ľudia to často pomenujú a vrátia sa ako keby v tých myšlienkach k tomu, že čo si oni pamätajú z tej udalosti, ale nie, že čo sa udialo, ale že čo oni vtedy robili, že ako na tú situáciu, na ten obrovský akutný stres zareagoval ich mozog a že čo vlastne bol schopný urobiť. A tam máme niekoľko typov tých reakcií mozgu a my vlastne vďaka tomu, že to prepojím
spravíme s tým Ježkom, že povieme, že Ježko sa chráni, schová sa do guličky, hej? Alebo utečie, alebo proste začne... Alebo začne chrčať a sypieť a ešte aj tá gulička poskakuje, hej? Že toto všetko, ako keby tomu ľuďom popíšeme a povieme, že to je normálne, on sa bojí. A preto je normálne, že ty... to tvoje telo reaguje na tú ťažkú situáciu tak, ako reaguje. A potom hovoríme, to ako keby posunieme kúsok ďalej, že ten Ježko, väčšinou, keď ho chceme upokojiť, tak pomáha takýto a takýto proces. Že robíme toto a toto pre toho Ježka, aby sa upokojil. A že čo by mohlo pomôcť tebe v tejto situácii, v ktorej sa teraz ocitáš, na to, aby ti bolo lepšie. Čo je to, čo teraz potrebuješ? A vďaka tomu Ježkovi, keď to vidí, ešte keď ho má v ruke, tak nad tým má možnosť premýšľať a pomenovať tie svoje zdroje. Tie, že koho potrebuje mať pri sebe, akú potrebuje aktivitu, alebo čo by sa malo udiať, aby dokázal uveriť v tú prítomnosť a nežil ako keby v tom často traumatickom, v tom krízovom ako keby režime a posúvame ho do tej budúcnosti. Ten Ježko je fantastický príklad toho, ako to dá sa ako keby presunúť do tej budúcnosti a spolu s tým klientom, pri tom Ježkovi často naozaj aj ten človek má ten zážitok, že to funguje, že keď dokáže sa na chvíľočku zamyslieť a odpútať sa od tej emócie a zapojí tú svoju kogníciu, zapojí to premýšľanie praktické, tak vlastne sa upokojuje a upokojuje sa aj ten Ježko a on vidí ten efekt. Čiže podčiarknuté, zhrnuté, pre koho je najideálnejšia takáto ježkoterapia a poďme si ich ešte raz ukázať a rozlúčiť sa zároveň s nimi. Ježkoterapia je vhodná pre úplne kohokoľvek, kto sa nachádza v ťažkej životnej situácii, kríze alebo má nejaký pretlak, také dysregulované tie emócie. A proste ktokoľvek, pre koho môže byť tým vhodným podnetom na upokojenie sa a nájdenie východiska z tej situácie. Marek? Ježkovia sú naozaj úplne úžasní aj parťáci. Ježko vás počas dňa neruší, iba v noci. Mm-hmm. Iba v noci, keď chcete spať, tak Ježko väčšinou beha v kolese alebo niečo práve ako keby šrotí tam. Potrebuje mať okolo seba nejaké veci, ktorým sa môže venovať. Ježko v noci veľa chodí a beha. Čiže... Hrá sa. Uh-huh. Inak to je veľmi zaujímavé, že má takú lesklú guličku alobalovú a tá alobalová gulička je už tak zožúvaná od neho, že je to taká naozaj, že úplne jednoduchá vec, ale on si ju nosí do toho svojho brlošieka, kde spí do toho svojho, do toho svojho domčeka. Môžete ho dať kdekoľvek k tej krabici, on si ju dogúla tam a spolu s ňou potom spí. Že to je hrozne zaujímavá vec a každý z tých ježkov má nejakú inú fakt obľúbenú hračku, s ktorou takto, napríklad Diva má takú chobotnicu. Je to veľmi vtipné zvieratko, veľmi vtipné. Vyvoláva aj takú tú hravosť, že keď ten človek príde v kríze, tak mu evokuje takéto pekné, hravé, milé a že to je to, čo presne potrebuje. Ak by niekto aj z odborníkov chcel vedieť, že ako s takýmto ježkom pracovať, alebo ako sa k nemu dostať, tak určite sme otvorení. Dokonca robíme také zrazy ježkoterapeutov po Slovensku, tak aj na ten najbližší vás určite potom pozveme. Sledujte naše sociálne siete. To je jedna z najkrajších sekt, ktorú poznám, ježkoterapeutických, samozrejme. Veľmi pekne ďakujeme za rozhovor aj o tejto téme, ktorá je veľmi prínosná aj pre ľudí, ktorí naozaj trpia psychickými problémami. Samozrejme, k dispozícii vám aj krízová linka, ktorá znie, Marek? 0800 500 333 krízová linka pomoci. Takisto funguje aj na webe. Je tam aj e-mailový kontakt poradňa@ipečko.sk alebo četová linka dôvery na ipečko.sk. Naozaj nezostávajte so svojimi ťažkosťami, nech by sa vám dialo čokoľvek o samote a nič nedáte za to, že kontaktujete našich psychológov buď na tých linkách pomoci, alebo v našich regionálnych centrách Káčko, alebo v našich kluboch. Povedal Marek Madro, nielen riaditeľ, ale aj samotný psychológ IPčka, ktorému ďakujeme za dnešný rozhovor. Ďakujem. No a o ježkoterapii sme sa samozrejme rozprávali aj s Martou Marošovou ako psychologičkou. Aj my ďakujeme opäť. Ďakujeme. No a od nás je to v tejto chvíli všetko. Určite pre vás chystáme aj ďalšie, hoci náročné, ale to zaujímavé a prínosné témy, takže sledujte podcast Na nervy aj naďalej. Od nás je to v tejto chvíli všetko a s Divou sa lúčime niekedy na budúce.